Rok 1900. Éra nemého filmu, keď sa zrodila mágia pohyblivých obrázkov. Rok 1960. Zlatá éra Hollywoodu, Technicolor a filmové hviezdy. Rok 1980. Éra blockbusterov, praktické efekty a filmová revolúcia. Rok 2000. Digitálna revolúcia. CGI mení pravidla filmu. Rok 2030. Budúcnosť je tu. Filmy vytvorené umelou inteligenciou. Počuješ to? Aký je to zvuk? Možno nejaké zvieratko? Nela, som rada, že si prišla. Samozrejme, teším sa na tenis. Podarilo sa. Veľmi dobre. Ideme pozrieť, ale opatrné. No, spolu budeme v bezpečí. Je to mačiatko. Aké rozkošné. Poď sem, malé mačiatko. Nebudeš sa báť, sme priateľské. Vidíš? Sme dobrí ľudia. Je taký mäkký a teplý. A počuješ ako murlíka? Mám to! Maciatko! Maciatko? To je perfektné meno! Ahoj, Maciatko! Vítaj v našej rodine, malý kamarát. Poď, Maciatko, chyť ho! Haha, pozri, ako skáče! Dobrá rana, Lejna! Ďakujem! Ty si tiež skvelá! Či je Maciatko v poriadku doma? Určite áno, ale poďme skoro za ním. Pozri, ako sladko spí. Ticho, nezobuňme ho. Máš hlad, maciatko? Pozri, ako sa mu rozsvietili očká. Jedz, malý priateľ. Vyrastieš z teba veľký mačiak. Toto je záhrada, maciatko. Opatrne, je tu veľa nového. Pozri, veverička, aká je roztomilá. Myslím, že sa chcú kamarátiť. Nazvíme ju Veverika. Wow, sú kamaráti. To je najkrajšia vec, akú som videla. Hrajú sa na nahážačku. Maciatko je rýchly, ale Veverica rýchlejšia. Naši fanúšikovia nás sledujú. Musíme hrať ešte lepšie. Maciatko je lobnička. On si myslí, že je tenista. Dnes bol krásny deň. Každý deň s priateľmi je krásny. Toto je môj obľúbený čas dňa. Môj tiež. Všetci spolu. Dobrú noc, Veverica. Uvidíme sa zajtra. Niekto je unavený. Mal si dnes vedieť dobrodružstiev, Maciatko. Spí sladko, náš malý priateľ. Zajtra budeme mať ďalšie dobrodružstvá. Dobré ráno, Maciatko. Pripravený na nový deň? Počkaj chvíľku, Maciatko. Tvoje ražajky sú skoro hotové. A toto je pre teba, Maciatko? Pozri, ako mu chutí. Toto je najlepší piknik, ak som kedy mala. S priateľmi všetko lepšie. Bohužiaľ, musím už ísť domov. Už? Čas tak rýchlo letel. Zajtra sa môžeme stretnúť u Vele a vezmeme našich nových priateľov. Ďakujem za krásny deň. Ďakujem aj ja. Teším sa zajtra. Som tak nadšená navštíviť Nelin dom. Lena, som rada, že si tu. Teším sa, že uvidím tvoj dom. Tu je moja izba. Čo si o nej myslíš? Je úžasná. Máš tu veľa krásnych vecí. Myslíš, že nás naši priatelia nájdu? Dúfam. Oni sú veľmi šikovní. Tu sú. Našli nás. Vedel som, že prídu. Tu môžeme hrať na hojdačkách. A pozri, Maciatko objavil pieskovisko. Toto je tak zábavné. Pozri, naši priatelia nás sledujú a tešia s nami.
Pozri, Maciatko objavuje piesok. Je taký zvedavý a rozkošný. Robíme najlepší piesočný hra a máme najlepších pomocníkov. Veverica je jasná gymnastka. Tak šikovná a rýchla. Teraz je čas na občerstvenie. Perfektné. Už som začínala mať chlad. Som tak rada, že sme sa stretli, aj ja, a že sme našli taký šťastný. Budeme môcť robiť toľko zábavných vecí. Možno môžeme hrať rôzne hry a športy. Pozrime sa, či sa naučíme túto hru spolu. To vyzerá jednoducho a zábavne. Haha, toto je ťažšie, než som myslela. Pozri, ako sa snažia liať. Spravíme si spoločnú fotku na ku. Skvelý nápad. Bude to naša prvá rodinná fotka. Maciatko, zostať tu pri nás. Veverica, poď bližšie. Spravíme krásnu fotku. Perfektne. Toto bude Najka. Naše priateľstvo navždy. Tak ťažko sme sa stretli na tenise. No a teraz máme takú krásnu rodinu priateľov. Môžeme ísť na piknik do parku, alebo skúsiť nové športy spolu. Aký krásny záver krásneho dňa s najlepšími priateľmi na svete. Sľubujeme, že budeme navždy priateľky. Všetci štyria spolu, navždy. Toto je začiatok našich najkrajších dob s najlepšími priateľmi, aké si možno želať.